A neodbočíme tuto pri kostole, ale ideme ešte hore. A odbočíme na tej ďalšej zákrute doprava. A sme tu. A môžete to poznať podľa tejto elektrických metrov tohto domu. A my zatočíme teraz túto doprava. Z Bratislavy od hlavnej stanice mal som 4782 a máme 4799, čiže je to rovných 17 km od hlavnej stanice železničnej v Bratislave, čiže z centra Bratislavy. OK, a my sa teraz nachádzame na tej parcele spodnej od cesty 1904/2. Tak toto tu vyzerá. 1904/2. Asi 10 metrov od cesty. Cesta je týmto smerom. Čiže pozov má na dĺžku nahrubo 17 metrov od tohto múru. Po to pletivo. A my keď sa pozrieme teraz hore na tú náletovú drevinu, tak tam bude parcela 1905/2 a ten slíž 1906 a to má okolo 180 metrov hore do kopca. Čiže tá drevená chata je susediaci pozemok. A sme hore. My sme teraz tu hore na parcele 1907/2. A tieto objekty zakreslené susediace sú tieto. Čiže toto je tá najmenšia parcela, horná časť. Takto dolu, 200 metrov nižšie, sa bude ťahať parcela 1905/2 a 1906 po ľavom kraji. Among the fields of barley, you can tell the sun in his jealous sky when we walked in fields of gold. So she took her love for to gaze a while among the fields of barley. In his arms she fell as her hair came down among the fields of gold. Will you stay with me? Will you be my love among the fields of barley? And you can tell the sun in his jealous sky when we walked in fields of gold. I never made promises lightly,
There have been some that I'm broken, but I swear in the days still left, we'll walk in fields of gold. We'll walk in fields of gold. Some that I've broken, but I swear in the days still left, we'll walk in fields of gold. We'll walk in fields of gold. Ooh. A neodbočíme tuto pri kostole, ale ideme ešte hore. A odbočíme na tej ďalšej zákrute doprava. Ideme do tej časti prostredného jura, ktorá sa volá Prostredné. A odbočíme doprava tu na Viegerovú vilu pri tejto veži. A teraz budeme stúpať hore tuto po tejto asfaltovej. Tá cesta nie je bohvie čo, ale stále sa tu dá bezpečne dostať autom osobným. Nepotrebujete žiadne SUV, ale nebudú aj motorku. To je také maličké Toskánsko slovenské. Doprava. Na tejto križovatke my pôjdeme doľava. A tak sa dostaneme k spodnej časti tej parcely. Treba dávať pozor, lebo môže ísť auto oproti.
lebo počas leta cyklisti, takže treba jazdiť opatrne v týchto malých uličkách. Čiže stále veľmi priechodné aj autom. A sme tu. A môžete to poznať podľa tejto elektrických metrov tohto domu. A my zatočíme teraz tuto doprava. A sme na parcele. Čiže vôbec to nie je ďaleko. Z Bratislavy od hlavnej stanice mal som 4782 a máme 4799, čiže je to rovných 17 km od hlavnej stanice železničnej v Bratislave, z centra Bratislavy. Čiže na ten spodok parcely sme sa dostali na tomto tečku doľava a my pôjdeme na vrch parcely, čiže ideme doprava. Čiže na tom tečku doprava, hneď prvá doľava na Weigerovú vilu. Pôjdeme stále hore. Krásna Weigerová vila. Poďme hore. Sa postavíme na tej motorke a ideme do hora. Čiže tadiaľto. Tu pôjdeme hneď doľava. Pri tejto značke poznávací znak. A doprava teraz. Čiže stále zasuchá, podľa mňa kľudne autom. Tu aj tento sused autom chodí. A sme hore.